Som doma. Je tu niekto? Mami, tati. Ste tu? Haló? Je tu niekto? Haló? Kde sú? Tu vážne nikto nie je? Haló? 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 Tu vážne nikto nie je? Yes! Každému sa už stalo, alebo stane, a nemyslím len stane, že ste boli sami doma. Dnes sme si pre vás pripravili 5 vecí, čo pravdepodobne robíte, keď ste sami doma. Môžeme začať. Každému z vás sa stáva, že musíte čas od času prejsť do tajomnej komnaty vášho domu. A nemyslím tým spálňu vašich rodičov, ale záchod. A nie je nič lepšie ako srať s otvorenými dvermi. Ďalšia vec. Nie každý sa narodíme so speváckým talentom. Napríklad ja. A preto nám asi dosť ľudia napomínajú, že nech nespívame tú pesničku, keď tu máme na sluchadlách, že to znie otrasne. Ale my si nedáme a nie je nič lepšie, ako ju spievať po dome, keď ste sami. Ste sa niekedy zobudili v strede noci úplne sami a počuli ste len praskanie, fučanie vetra a všetko podobné, určite to poznáte. Ten strach z toho, že ste sami doma a neviete, čo okolo vás sa deje a čo okolo vás je. Maybe it'll trigger something. Well, we'd really appreciate it. Bohužiaľ, keď ste sami doma, niekedy sa stáva, že potrebujete radu nejakého odborníka. A kto je najlepší odborník na svete? Čo si dáme? Dáme si štrudlu? Nie, dáme si niečo z ladničky. Nie je divné, že sa rozprávam sám so sebou? Nie, není. Jo, to je fakt, není. Detský čas všetci poznáme. Hrať sa na superhrdinov, supermodelky, na všetko možné. A to, keď ste sami doma, si môžete splniť aj vo vyššom veku. Tak toto bolo 5 vecí, čo pravdepodobne robíte doma, keď ste doma sami. My chalani určite poznáme aj iné veci, ktoré robíme doma sami, ale tak to už je o niečom inom. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, nezabudnite dať like, ak ste sa v nejakom z týchto 5 vecí našli, napíšte do komentárov ktorej, a to je asi všetko. Čau!